Dámy a páni, čaute, čaute. Tu je George, vítam vás pri ďalších memečkách. To už bola akože dosť dlhá doba, by som povedal. Pozerám, že naposledy takéto najnovšie memečko, že pred mesiacom. Ale stále lepšie ako tie 2 mesiace a 3 mesiace. Ja som George, hej, ako... Nie je tu druhý človek. Možno narážate teraz, že kde mám fúzy. V kanalizácii sú vlade, hej, takže ideme radšej ďalej, hej. No, minule som vás požiadal, respektíve povedal som vám, aby ste dávali memečka, ktoré nesúvisia nejako so mnou, že môžete dávať aj také, nech sa tu toho nakopí a akože nakopilo sa toho dosť, to som akože nečakal, už mi aj niekto písal, že Georginko, ako memečka, čo, kedy budú, ako toto, čo má byť. Už sa ti to tam kopí a to, jak si toto predstavuješ. Teda, nepísal to niekto takto presne, ale... V tomto zmysle. Budú ešte niekedy memečka? Skvelé video. Tento týždeň sa budem snažiť, aby boli. So that was a fucking lie. Ako niekedy sa podarí, hej, že mám múzu. Predstavujem si to, že dobre. Natočím to, ale. Potom príde to ale a to zabolí. 16 fotiek nafotených sekundy pred katastrofou. Áno, hej. Spomínam si, týpek tam minule poslal videjko, že aj toto by si mal skúsiť. Jarko, že aká parádna joga. A tam normálne, no však pozrite si to, čo vám tu budem spoilovať. Pozrite si to a fakt, dopadlo to zle. Máš rád kávu však? Dal by si si to? Pred rokom v lete som bol v Indonézii a sám som ju ochutnal. Zaujímavé, ale druhýkrát by som si to nedal. Áno, bola, čo som videl, že spravil nejakú Coca-Colu s prichuťou kávy, akože neviem, ako to môže chutiť, no. Zmiešať jeden kofeínový nápoj s druhým kofeínovým nápojom, tak to bude, neviem, silnejšia espresso, ale dal by som si to, už len za to, že je tam moja kofe. Keď mi učiteľ povie, aby som prestal srať na katedru, ja sa rozhodnem, kedy skončím. Ako, keď sa ti nechce chodiť na záchod, tak pochopím, ale tak predsa len... Takto pred ostatnými tam kakáš na katedru, ako... Ach jo, chlape, treba to zlepšiť. Treba proste povedať svojim črevám, že vydržte. Nikdy si nezavezuj to panky v Paríži. Áno, toto poznám, toto som videl, ľudia. A prečo len v Paríži, ako však sú viaceré krásne mesta, akože áno, hovorí sa Paríž, mesto lásky, ale ako áno, no. Ja by som toho skúsil, len že sprče, ale... Ak sa vraví, nikdy nič neočakávajte, aby ste neboli sklamaní. Alebo očakávajte, ale rátajte so sklamaním. Potom to nemusí dopadnúť tak, no. Chcel si ďalšiu SOS prerábku tvojho videa. Yes. V tejto skvelej relácii, vtedy ešte na jednotke boli okrem skečov aj skvelej vtipovej reklamy, tak som sa rozhodol, že to trochu bababa. No poďme si to pozrieť, to som zvedav. To sa teším na toto. Ej, SOS, toto je ešte to staršie. No poď. Áno, áno, Becky. Áno, áno, stará parodia na Fidorečku. Ty kokso, to je kvalita. Vlastne tu si nemám všímať, ale tá je hrozná už sama o sebe, čo som to tam ja dal. Toto mi trošku inak nevyšlo. No, toto je ešte v pohode. Ale toto som chcel akože vypluť. A ja som odhryzol... Ja som v podstate nič neodhryzol, ale tak nechal som to tam. Lebo mal som túto jednu Fidorku. Respektíve mal som dve Fidorky. Jedna bola na reklamu a jedna na realitu. Fikodorka, jedzte Fidorku ako na piku. Toto je tak super, ja... Prosím viac, prosím viac, prosím. Keď George prekročí hranicu 30 dielov memečiek, tak by mal spraviť kompiláciu tých najlepších, kto súhlasí. Toto je 25. a ha, nemali by ste toto robiť vy v podstate, lebo ja sám neviem, akože na čom sa vy smejete, ale môžeme sa dohodnúť. Môžeme sa ľudia dohodnúť, že pri 29. časti, alebo už teraz môžete písať, ja si to začnem spisovať, a môžem sa do toho pustiť, pretože ja už som takto viackrát robil funny momenty, napríklad z GTAčka, a bolo to potom možno zbytočne dlhé, ale vyberal som také momenty, ktoré pôsobili na mňa vtipne. A pri ktorých som si myslel, že ste sa smiali, no. Pri GTA 4 mi pomohla jedna diváčka a mega mi to uľahčilo prácu, pretože nemusel som preklikávať každú jednu časť, takže... Keď chcete kompiláciu, tak musíte napísať vy tie najlepšie momenty, pri ktorých
pri ktorých ste sa zasmiali. Musím spomaliť to tempo. Aha, že táto celá vec s tým No Nut Novembrom, aha, že naozaj mi ruší alebo kazí mi moju dietu. Hold up, ako zaujímavé. Rozumiem tomu trošku, ale zaujímavé. Už prišiel studený front, bacha na to. Nie je to ten najteplejší kabát, ale vyzerá naozaj dobre, ja si ho dám. Vyzerá to tak, že umrzol na smrť. Víhu, víhu. Kokos, ale vyzerá dobre. No. Hehe, aha, chápem, no, že už tento typek si povedal, že vyzerá naozaj dobre a potom mu to policajt potvrdil. Teda aspoň takto chápem ja. Toto som si nikdy neuvedomil. Aha, že Macko Pú je nahý, prišiel henten, Mickey Mouseík, odstrihol zo seba. No inak, je tam taká súvislosť, wow. Aj teraz niekedy nachádzam také videá, čo som si ako malé dieťa nejako neuvedomil. A možno sú to niekedy také tie konšpiračky a domyšľačky a somariny. Ale páči sa mi ľudia, normálne vás musím pochváliť tuto takto, že ste sa normálne nevykašľali na to a posli ste sem fajné memečenka. A môžeme si, fakt ich je toľko, že toto je normálne ešte na dve ďalšie časti a verím, že po tejto časti sem pribudnú ďalšie, takže fú. A už si vlastne spomínam, niekto mi písal, že mal by som natočiť memečka, lebo časom tie memečka, čo ste tam teraz dali, už budú staré. Mne to nevadí, ja sa dokážem pretransformovať do tej doby, kedy to bolo ešte aktuálne. To je taký ten ofenzívny humorík, kedy neviem, či sa mám smiať, alebo mám byť taký, že áno, rozumiem. Proste, že farboslepý muž vyriešil Rubikovú kocku za 5 sekúnd. Chápeme, hej? Chápeme, nemusím to tu nejako vysvetľovať. Dobre. Peknári. Aha, gitara. Aha! Inak ja som si myslel, že to je zátok. Fakt. Čo ti dáva? A teraz mi to tak nepríde už. Lebo viem, že tam je gitara, ale na prvý pohľad to tak vyzeralo. Ak to uvidíš raz, už nikdy neuvidíš nič iné. No práve, že ja už vidím gitaru. Ja už vidím gitaru. Spravil som nové emoji. Volám ho Miema... A Mierna. Sorry, ja som si tu spojil tieto dve písmenočka. Mierna panika. Je to také, akurát zhodné na ten názov. Mohli by ho pridať do Facebooku, ak už ho teda nepridali. Nedal si mi approve. Tak ja nedávam vždy approve, halo. Ja dávam approve, keď fakt je to také, že ja neviem, príde múza na mňa, že Giorgio daj approve. To príde taký hlas sprava zľava, alebo zhora, že daj approve. To nedávam vždy approve, to halo, to si nemyslíte, že volá čo je mega, mega super a hneď approve. To proste musím sa cítiť na ten approve. Áno, povedal som, že to je najlepší minčo na Reddite, kedy bol, zase nebra si to doslova. Bol to jeden možno z najlepších, že najlepší. Neviem, zatiaľ tieto memečka, čo ste sem postli, fakt tu boli niektoré mŕte, ale nechcem teraz vyvracať, čo som povedal. Nechcem, aby to bol nejaký najlepší mim, lebo potom čo to prekoná, vieš, čiže stále máte tú motiváciu byť lepší a lepší. Ale bol určite jeden z najlepších. Set Ogre Noises, áno. Napadlo mi inak, že ja vôbec nedávam toto, že najlepšie memečko za týždeň, takto. Dáme si? A potom sa bojím, že už sa nevrátim tuto, že stratím sa. Dobre, bol tam nejaký Sylvester Stallone nad tým. No dobre, poďme si dať, že top tento týždeň. Ukáž. Sophia Loren. Je to tvoj tip? No, neviem, mne sa to strašne na Nicki Minaj podobá, takže nie. Nie, to hneď na prvý pohľad, že nie, toto. To nie je automatika, hej, že cecule tu má, cecule je tu, takto vybiehajú, že ha, páčim sa ti, nie, proste, to je posledná vec, čo si ja všímam. Dôležité je toto tu, tieto oči, ústa potom a proste nie, nič moc. Ale to hodnotím len podľa krásy, áno, ako, neviem, možno mať skvelé názory a podobne. Poďme, už normálne. Dobre, takže pozerali sme si top za tento týždeň a ja idem naspäť. V čaše. Pozrite, koľko tu toho je. Ty kokso. Ja už som inak priebežne pozrel, že či pridávate vôbec niečo a som sa na niektorých pobavil, ale už vôbec neviem, že na ktorých. Kelly Jenner is the Ariel we all deserve it. Deserved, teda. Jej, dobre zadelal tento, že už je dosť plastu v oceáne. No inak áno, toto ako... Keby mňa má ohúriť dievča, hej, že si dá na seba kilo make-upu, riasenky a pudriky a neviem čo, tak proste čau, nie, nemám záujem. Pery, ako dobre hodnotím oči a pery, ale to hneď vidíš, že toto je make-up. Nope. Ako aby ste sa neurazili, dievčatá, hej. Pokojne sa malujte ďalej, je to vaša vec, len hovorím za seba, že na čo, neviem, je to také, že
dievča je samo o sebe krásne bez make-upu. Dobre, nehovorím, keď má tie hentie somariny, akné. To som mala ja, ale nejako som to nekryla. Ako, je to na dievčati, ale... Neviem, no. Ja som zložitý. Mne nevadí, keď je dievča bez make-upu, pretože tá prírodzená krása je pre mňa najkrajšia krása. No. Keď vyjde nový diel memečiek, tak to video nechám na slučku spustené v pozadí, aby George dostal viac views a medzi tým robím nové memečka do ďalšieho dielu. Opatrne, je to hrdina. No, ako, na jednu stranu, cením, že aspoň spravíš watch time, hej. Čo ja mám úplne rozbité, lebo raz dám dlhé, raz krátke video. Mňa strašne mrzí to, že by the way, memečko super, ako áno, som vďačný, ďakujem. Mňa veľmi mrzí to, keď mi niekto napíše, že nepozriem si to video, ale dám ti like. Proste ten like má potom pre mňa takú polovičnú hodnotu, lebo dobre, som rád, že si ceníš tú tvorbu, alebo že sa ti páči tá tvorba, ale keď si nepozrieš videjko, tak pre mňa to je také, že akože som to video točil zbytočne. Vieš, darmo mi ty dáš like, lebo ja keď si pozrieš, že koľko to má lajkov, respektíve koľko to má pozretí, vždy si poviem, že aha, toľko to ľudí si to pozrelo do konca a toľko to ľuďom sa to páčilo. Alebo teda no, neboli leniví dať like, lebo niektorí ste. A je to pravda. Takže to, že si toto spravil akože dobre, ale viac by som si cenil, keby si to pekne pozrel. A tak, chápeme sa. Idem na von stavať snehuliaka. Čo to má byť? Ten report ako... Hej, no, pred mesiacom, keď už začala v podstate zima, tak áno, ideme si staviať snehuliačika, ale hups, chyba dačo vonku. No inak aj teraz, aha, pár dní do Vianoca, sňah nikde. Pozeral som jednu mapku a pre moju oblasť tam je, že 5%, no. Takže aspoň vy v Tatrách budete mať snežok. Káva zadarmo 500 metrov. Giorgio zvýši rýchlosť na 300. No, však ako, áno, v podstate všetky kolóny by som prešiel. Ale zase trpezlivosť rúže prináša. Keby to nejako neponáhľa, tak počkám si. Ale inak je to pravda, no za kávu, fú. Dneska som mal takú fajnú mňam. A hneď po videjku si spravím ďalšiu. Kávy nikdy nie je dosť pre mňa. Oh, FBI footage. Good Boys Gang. No, ukáž. Máme aj zvuk? Nemáme aj zvuk. Ukáž, aha, dobre, čiže psíček. Jej. Aha, chápem, že malý, aha, krádne z chladničky a dáva to psovi. Pekne učia tí rodičia to malé, pekne. Ale je to zlaté. Je to zlatúčke, ako áno. To ako keby ja sa niekedy vidím doma, hej, že otvorím chladničku a hľadám všetko, čo je možné dať pod zub. Respektíve všetko je možné dať pod zub, len aby to bolo jedlé. Aby som mal na to chuť. Podarené reklamy for George. Mám tu pre teba pár vtipných a dobrých reklam. Uvidíme, či ich pochopíš. Ak by si chcel viac, kľudne povedz. Tieto som zobral z jednej starej stránky. Všetky boli uploadnuté v roku 2009. To je už pekne dávno. Inak ja dúfam, že tam, čo jeden divák robil... Počkaj, Prečo som preskočil tieto memečka? Hneď sa vrátim. Len chcem pozrieť toto. A ďalšie! Však tie sa mi tu... Tu som prestal. Neviem, prečo sa mi neukázali. A dobre, nebolo tam nič už. Fajn, super, už tam bol len odkaz. Čo toto je? Som zabudol. Ľudia, som sa stratil. Normálne, stratil som sa v memečkách. Lebo som chcel ísť rýchlo naspäť pozrieť niečo. Aha, tu sme. Aha, podarené reklamy. Lamborghini Tractors. Čisté sklo na akváriu? Či počkaj, to je frajer farmár. Aha, no tak to je frajer, no. To je frajeris s vidlami v ruke. To sa ako volá? Čisté sklo na akváriu. A nechápem, prečo má tu prilbičku, tá rybička. Aha, asi to znamená, že to sklo je také čisté, že nevidí tá ryba, kde je hranica, aby keď narazí, tak si neudrela hlavičku. Ľudia, dojdem na to pomaličky, nebojte. McDonald's. Pome McDonald's. A otvorené 24 hodín. Super, wow. Aký mesiačik fajný. Dal by som si. Tak hento, pre tie mačky, čo majú na dverách, alebo pre psov, aby vošli, tak to je malé auto. Wow, dobre. Pálivý kečup, ukáž? To je dobre. Doslova, pálivý kečup. Dobré reklamy, ako môžeš pokojne dať ďalšie, to sa mi ľúbilo. No ľudia, ideme trošku naspäť, lebo ja nechápem, prečo mi to tu porozhádzovalo. Good job, don't give up, etc. Aha. Akože... ten titulkár bol lenivý, tak dal, že a tak ďalej, však domyslíte si,
čo sa týka tohto konceptu, kontextu teda. Subtitle 100, áno, 100 bodov. Čo ak ti poviem, že teraz si mím ty? Som mím? Keď mi mater povie, že som pekný, pekný chlap. Díky moc, fakt. Fajn, no, tá pandička jaká zošuchorená, haočko jedno väčšie, jedno maluo. Keby George navrhoval tenisky. Pravá káva. Hej, toto som videl dávnejšie, keď som kontroloval, veľmi dobre. Len aby sa mi nerozpadli, hej. Aj teraz tu mám šaločku, by the way. V nej mám zrniečka ešte zo včera. Nie, z rána. Môžeme spraviť, ľudia. Nejakú boťasku. Botasku. Toto je inak z Duklokovho redditu, ale tak pozrieme si, že Paťo nejaký. No kaž. Paťo? Horror in real life. Umenie je krásna vec. Hej, no to som volade už videl. To vyzerá tak, keď ja sa rozhodnem niečo kresliť, že mám muzu, že ty kokso teraz idem kresliť a fakt to bude vyzerať reálne. Toto je realita, hej. 14-ročné dievčatá. Oh my bože, Billie Eilish si dala do už pavúka. Nechápem, ako to mohla spraviť. Mary Jane. Ale no tak, akože dievčatka. Ja s pavúkom chodím. To sa nauč. Sylvester Stalin. A ja ako podobá sa trošku no na toho Lenina v tomto koncepte. Kontexte. Kriste pane. Tu sme skončili vtedy. Dokážeš ma rozplakať tvojimi prstami? Ha? Píšte ju do oka veľmi silno. Wow. Wow, to je romantika, ľudia. To je, fú, ešte západ slnečka chýba. Krojsantíky s kávičkou. Dobre, ideme ďalej. Ešte trošken. Zase nechcem, aby videjko bolo extra dlhé, aby sme si vychutnali pekne memečka aj na budúce, aby som zase všetky nepozrel. Aj keď vy ste schopní ďalšie pridať a ja som schopný ďalšie video natočiť až o mesiac. Ako sa cítim, keď sa Georgeovi páči moje mím? Challenge accepted. Ho, páči sa mu moje mím. Takto som rád, že ste potešení, keď sa vám páči vaše mím. Moje. Keď sa mi páči vaše mím. trošku som to zle pozámenoval. Káva je vždy na prvom mieste. Geometry Dash alebo Granny? Káva. Fú, no keby si mám vybrať, tak určite Granny, ľudia. Granulka, niekedy si ju musíme dať. Norme mám chuť na ňu, určite aj vy, niekedy si ju dáme po novom roku. Pozrieme sa na to, pozrieme sa aj na protézu. Chcel som povedať na zubok, ale Granny nosí protézu. Prosím, zahraš si ma, George? Nie. Fanušíci, prosím, zahraš si to? George, no dobre. A že bodka. Že takto to je a takto to je. Viete čo, tak vám poviem, že ja som taký, že snažím sa nebyť ovplyvniteľný druhými, ale niekedy, keď vidím, že dobre, viacero ľudí to nejako chce, tak nejako sa mi na to chuť spraví. Ale väčšinou proste keď vidím, že ja na to nemám chuť a chce to viac ľudí, tak jednoducho nenatočím to, pretože ja na to nemám chuť, ale keď fakt vidím, že no dobre, tak poviem si, že dobre, idem na to, idem vám spraviť radosť. Michel Fyld 7-11. Ah, to zabolí toto. We were on the verge of greatness, we were this close. Áno, buď tu malo byť, že 7-12, alebo tu malo byť 7-11. To je otázka, ha? Že kde je teraz chyba, tu alebo tu, ha? Ha? A podľa mňa toto je Photoshop. Vyzerá to tak, jak Photoshopik trošken. Mimochodom, boli to ruiny zhoreného domu, tak tuto máš, chcel si vedieť, čo je to za hru. Sám som si ju kúpil na Steame. To je streame, asi myslíš Steame. Je to mega, ukáž. Jaká no, hra? No, podobá tam nejako, fakt. Len z akej to je hry, to ma zaujíma. In real detective work defies genre convention. Však to poznám. Však to je henten LA Noir. To mám, to pohoda, to si hrávam. Teda teraz nie, ale poznám, to je pecička hra. Teda myslím, áno, je to ono. LA Noirik. Chcel si dnes večer spať? Pohoda. Toto ma nevystraší, pohodka. Ale či budeš ty spať? Ha, to je otázka. Ja som rýchlosť. Kačiu. A pome, voláme mechaničkovi. Šípečka hore. Tu. Enter. A ideme. Moja sestra je tehotná, nemôžem sa dočkať, či budem Ujo, alebo... Aha, či budem teta, alebo Ujo? Divný kontext. Konečne som to povedal správne, yes.
Torčky. Torče sú také, že... Toto som tiež volade videl jednu dobu takéto memečko, že všade bolo volačo. A je to dobre spravené, hej, že toto pekne všetko vidieť a čím ďalej sme, tak tým menej vidíme. To je aké moto? Deep. Dáme si ešte posledné memečko, lebo ja vždy si poviem, že dobre, teraz dám posledné. Keď už vidím, že videjko je dlhé a vždy, že a dobre, ešte toto komentujem. A ešte toto komentujem, ale toto fakt posledné a na budúce pokračujeme. Pomoc, môj brat sa topí, čo mám robiť? Daj ho do ryže. Niekedy môj genius je... skoro taký, že strašný, alebo... desivý, to je lepší preklad. Toto som, hej, videl. To som sa na tom veľmi bavil, veľmi dobre. Pretože áno, keď sa vám pokazí elektronika, tak väčšinou to dávate do ryže. Sa mi stalo už párkrát, no, že sa mi vylialo na klavesnicu pivo a hneď som posypal ryžou, lebo najprv mi nešla tá klavesnica, potom dal som nejaké tlačidlo, stlačilo sa úplne iné, respektíve klavesa sa stlačila úplne iná. Nechal som to tam asi pol roka a potom som to začal používať a už to išlo. Ale raz sa mi stalo, že fakt prestala ísť. A to bola asi moja najstaršia klavesnica, ktorá bola akože vtedy čisto biela a teraz, teraz je taká sivá celkom. Tak, alebo skôr žltkastá a nepoužívam ju, mám ju volať skovanú. Ale niekedy to pomôže. Ľudia, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozerali videjko až sem do konca. Krásne memečka, bavím sa pri tom, aj keď to možno tak nevyzerá, ale tak nebudem sa tu na silo rehniť. Jednoducho, buď sa na tom fakt, že z chuti zasmejem, alebo pochopím to vnútorne a jep. Ak sa vám videjko páčilo, kliknite na lajčiček, zazdieľajte vašim kamošom, kamoškám, komukoľvek. Ak ešte máš odber, naprav to hneď. A nezabudni, vedľa odberíku je ešte zvonček. Dúfam, že sa to rimovalo, ak nie, nevadí. Vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte krásne dovtedy, užívajte si život naplno. Ahoj! No, chcel som po outre grgnúť, ale už to prešlo, takže... Takže máte šťastie asi.